Tak, konečne by som mal dokončiť tento rozvádzač. Samozrejme, ja to nepotrebujem ako rozvádzač, ale potrebujem z toho urobiť klasickú skriňu zatváracú. Čiže normálne sú na to dvierka, ale potrebujem tu dať nejaké tie police. Čiže všetko vyhádzať a potrebujem tu dať nejaké tie políčky. Uvažoval som nad tým, že tam dám tento regál, ktorý mi tam aj tak zavadza, a ja osobne nemám rád takéto regály, lebo aj tak tam človek nič skoro nenájde, keď niečo hľada. Ja používam väčšinou takéto systémy, keďže je to podľa mňa podstatne lepšie. Každopádne uvažoval som aj nad tým, že čo môžem spraviť s týmito ističmi, a prišiel som na to, že totálne nič. Takže my si v tomto videu rozoberieme takýto istič a ukážem vám, že čo to obsahuje a ako to funguje. Ale v tejto skrini boli aj deóny a tu ma napadá zaujímavá myšlienka, že ako by som to dokázal použiť. Čo je to deón a na čo by som to mohol použiť? No, deón je vlastne veľký trojfázový istič. Toto konkrétne je 51 amperový kúsok, 51 amperový kúsok, ale vyrábali sa aj podstatne výkonnejšie. No a čo je ešte zaujímavejšie, tak po niektoré deóny majú v sebe vypínaciu cievku, poprípade nejaké tie kontakty, ktoré som práve teraz odlámal. Je to len obyčajná čokoláda. Tento deón je novší, ten má už nejaké lepšie kontakty, ale bohužiaľ už to bolo otvorené a chýba tu tá vypínacia cievka. Čo nasvedčuje tomu aj to, že sa tu dá zapnúť. Lebo cievka funguje na takom princípe, že keď tá cievka nemá napätie, tak sa to nedá zapnúť, čo je aj tento prípad. Každopádne, keby som tam priviedol napätie, zapol by som to. Keď to napätie sa stratí, tak sa to aj tak vypne. Čiže uvažoval som nad tým, že či to nepoužijem ako odpájač pre fotovoltaiku, ale neviem, či to bol dobrý nápad, lebo tá cievka musí fungovať presne naopak. Dá sa to prerobiť, ale neviem, či sa do tohto budem púšťať. Každopádne rozoberieme si to a ukážeme si to znútra, že ako to vyzerá a ako to funguje. No inak mám tu ešte ďalší projekt. Keďže som videl to posledné moje video, že ako tam vyzerám, aké mám tenúčké ručky a tak ďalej, tak som sa rozhodol, že opäť začnem trošku dvíhať železo. Čiže toto je nejaká moja stará lavička, ktorú si dám dokopy a začnem opäť posilovať. Niekedy som dával cez 160 kg, tak uvidíme, ako dlho mi to bude trvať, pokiaľ sa vrátim do mojej formy. Počítam, že možno tak pol roka, možno rok, ťažko povedať. Svaly si pamätajú, majú pamäťový efekt, takže teoreticky by to malo ísť veľmi rýchlo. Každopádne na záver videa si len tak zo srandy vyskúšam to dať dokopy a vyskúšam si, že koľko dám na bench teraz. Predpokladám, že možno nejakých 80 kg by som mohol dať. Ťažko povedať, uvidíme, sám netuším. Už som necvičil možno nejakých 6-7 rokov. No ale najprv sa idem pustiť do tej skrini a potom si rozoberieme tie ističe a na záver vám ukážem tú hotovú skriňu a možno, že koľko vytlačím. Takže zatiaľ. Tak, možno aj nakoniec niečo z toho bude. Už sa to začína podobať na klasickú skriňu. Tieto zbernice musím samozrejme odstrániť. To je L1, L2, L3. A tie zvary sú príšerné. Neviem, prečo to bolo toľkokrát prerábané. A hlavne tento vrch, hrúza des. Toto sa určite nebudem snažiť odstrániť, nechám to tak. Sice mám elektriku zadarmo, ale prišiel by som o nervy, keby som toto mal odbrusiť. No, čiže tu vidíte ešte nejaký ten izolátor. Vidíte, ako to je zaliaté v asfalte. Tie skrutky, tu je jedna skrutka a z opačnej strany sú takisto zaliaté tieto skrutky. No, každopádne ja nebudem napríklad tieto diery vyvarovať nič také, len tam z vrchu dám plech, ktorý znitujem, takisto aj s touto dierou. Ale zase, čo ma napadlo, že ja nemusím rozoberať ten regál, lebo je tu dosť toho materiálu na to, aby som urobil tie police z týchto profilov, z týchto L profilov.
Čiže toto všetko pekne krásne si odbrusím. Je to síce ohnuté od tohto zvárania, ale to nevadí. My si to narovnáme a použijem tieto LK a aj tie tenšie LK. Tie tenšie LK si spojím do T-čok, aby to bolo pevnejšie. Uvidíme. Ale každopádne bude to fungovať. Čo sa týka hliníku a medí, tak určite to nebudem dávať do zberu. Nechám si to na horšie časy. Je tu zo pár kil, ale určite to nebudem dávať do zberu. Sa mi to neoplatí jednoducho. A zase tú meď dokážem využiť na iné veci. Takže nie som ten typ, ktorý by všetko dával do zberu. Aj tieto zbernice sa mi zídu. No, inak čo tu ešte je? Nič zaujímavé. Totálne nič zaujímavé. No dobre, idem pokračovať ďalej. Tak, nakoniec vidíte, že ako to celé dopadlo. Jednoducho som dosť poctivý na to, aby som tam nechal takýto pľúvanec. Čiže pekne krásne som to musel odbrusiť. No ale zachránila ma táto beštia, čiže išlo to veľmi rýchlo. No inak navaril som tu tie originál LK. Jedno druhé, jedno som musel zohnať, aj to zadné LK. A zase tie sú originál zadné LK. Keby niekoho, moment, ja si vypnem tú zváračku, lebo to asi hučí. Tie zadné LK sú takisto originál. A dal som ich preto zvonku, lebo jednoducho sú tenké tie LK. A prichytím to z druhej strany na ten plech, ktorý ide zo zadu. Čiže dám tam ešte nejakú podložku, lebo ten plech odstáva asi necelý centimeter. No dobre, každopádne už bolo dosť v tejto skrini. Ukážem vám na záver videa, ako to bude hotové. A teraz sa poďme konečne venovať tým ističom a deonom. Ako prvý istič si rozoberieme tento bakeliťak. Ja už som to aj rozobral a bol som spočiatku z toho prekvapený. Ale následne som si všimol, že tento je jediný istič, ktorý mám, má písmeno V, čo sa týka označenia. A predpokladám, síce ja nie som až taký pamätník, bol som vtedy len malý chlapec, kedy sa to montovalo, a predpokladám, že toto značí to, že jednoducho tie ističe nie sú previazané medzi sebou. Myslím si, že naozaj to bolo tak, že sa bežne stávalo, že keď sa vyhodila jedna fáza, tak sa nevyhodili ďalšie fázy. Samozrejme, tieto ističe, ktoré majú M označenie, tak vyhodia všetky tri fázy. Inak asi takto sa to medzi sebou previazuje, tie ističe. Vidíte tu tento vývod. A tu má byť takýto pertinax. Čiže keď to vyhodí, tak sa vyhodia všetky tri ističe. V tomto prípade tu naozaj nebol ten pertinax ani na jednom z ističov. Ale myslím si, že naozaj takto bolo, lebo naozaj sa bežne stávalo, že jednoducho vyhodila sa len jedna fáza a nevyhodil sa celý trojfázový istič. Niekedy sa zháňali ističe, kto aké mohol zohnať, tak preto sa to takto montovalo, čo samozrejme nebolo správne. Tu už to je samozrejme previazané s označením M a vidíte, že naozaj je to previazané. No, teraz sa môžeme pozrieť dovnútra, ako to vlastne funguje. Tu mám rozobratý istič a tu je vlastne ten mechanizmus, ktorý slúži na previazanie tých ističov. No a na akom princípe funguje vlastne istič? Je tu jednoduchý elektromagnet, čiže ten prúd prechádza cez cievku, následne cez kontakt, ono tu nie je vidno, ale tu je ten kontakt, ktorý je momentálne zopnutý. A jednoducho, keď je tam dostatočný magnetický tok, tak toto sa pritiahne a tým pádom sa tento istič vyhodí. Inak toto jadro sa dá ešte nastavovať, čiže týmto sa dalo nastaviť tie ampére, tá citlivosť. Môžeme si to vyskúšať vyhodiť opatrne, lebo samozrejme v tomto stave to nie je stabilné. Čiže vyhodí sa to jednoducho, že tento elektromagnet sa pritiahne. No, veľmi to nefungovalo.
respektíve fungovalo to, ale keďže to nebolo dobre zložené, tak samozrejme tie ističe sa museli vypnúť a zapnúť, keď človek to chcel nahodiť. Vyskúšame teraz, ale ja to teraz budem držať tou rukou. No vidíte, teraz to bolo viac zreteľné. Inak tu je zhašacia komora a vidíte, že aká je veľká. Tá vzdialenosť je len možno ani nie 2 cm, keď sa to vypne. V tomto prípade by mala byť podstatne väčšia tá vzdialenosť. Čiže toto neodporúčam samozrejme používať na nejaké vyššie jednosmerné napätie. A uvidíme, ako budú na tom deóny. Jednoducho, tu sa natiahne ten oblúk a vďaka týmto komórkam sa to zhasí. No, neviem, či sú to ešte strieborné kontakty, lebo myslím si, že niekedy sa používala nejaká zliatina striebra a myslím si, že to bude aj nejaká zliatina striebra. Neviem, či sa to oplatí dávať do zberu alebo niečo s tým robiť. Kto vie, nech napíše, ale viem, že niekedy niektoré ističe, stykače sa rozoberali kvôli tomu, že tam mali kvalitné strieborné kontakty, respektíve zliatina striebra. No, teraz sa pozrime na tie deóny. Ešte som zabudol ukázať druhý spôsob vypínania. Samozrejme, môže sa to vypínať aj na základe tepelného prehriatia. Tu je bimetal a týmto bimetalom prechádza prúd. A keď je tento prúd vysoký, tak sa to začne ohýbať. No a tu je nastavovací mechanizmus, čiže tento červík a tým si to môžete jemne nastaviť. No a ja sa to pokúsim spustiť, nesmie mi to vyskočiť, tak. Dúfam, že sa teraz nepopálim. No a mohli ste vidieť, že sa to vyplo. Neviem, či to bolo dostatočne zreteľné, ale tento bimetal sa začal ohýbať. No a teraz sa už konečne pozrime na tento deón. Teraz sa pozrieme dovnútra, že na akom princípe to funguje. Tento je novší 93 a toto je 78. Škoda, že tento nemá tú cievku. Ten by bol podstatne lepší. Má aj vyššie napätie. Takže najprv sa pozrieme na knedle. Na knedle a pozrieme sa, že ako to vyzerá vnútra. No, ono je to ten istý princíp ako istič. A vidíte, že takisto tu je nejaká cievka, ktorá je neskutočne masívna. Čiže prechádza tu prúd. Keď ten prúd je vysoký, tak sa pritiahne tento mechanizmus. A ja to teraz mám nahodené, takže my si to vyskúšame. Čiže vidíte, vypne sa to. No a tu má byť niekde tá cievka. Čiže tá cievka v kľudovom stave, keď je bez napätia, tak ona má spružinu a tá spružina bude tlačiť hore. To znamená, že ja si to takto vyskúšam. To znamená, že teraz sa mi nepodarí to zapnúť. Aha. Ty vole, ale to sa ťažko ovláda takto. Ale nedá sa to zapnúť. Jednoducho, keď tlačím hore na to, tak jednoducho sa to vypína. Keď to nechám takto v kľudovom stave, nemám to ako chytiť. Eto. Ty vole, to sú spružiny masívne. Čiže funguje to. Tak, uvidíme, či v budúcnosti tam budem pridávať nejakú svoju vlastnú cievku. Možno áno, možno nie. Tu si všimnite ešte pomocné kontakty. A sú to vlastne prepínacie kontakty, čiže toto slúžilo na buď signalizáciu, alebo niečo v tomto zmysle. Takže docela zaujímavé. Tento vypadá fakt docela dobre, ten deón.
A ja si myslím, že bez problémov by to zvládlo napätie 200 V jednosmerné. Takže možno sa ešte tomu budem venovať v budúcnosti. Tie kontakty sú masívne. No a teraz sa pozrime na ten starší typ. A na tú cievku. Ale vidíte, že tá konštrukcia je už trochu rozdielná. Sú tu iné prvky. A hlavne nemá to takú kvalitnú povrchovú úpravu, keďže vidíte, že celé je to zaoxidované. Takže neviem, tento asi nebudem chcieť používať. Ale takisto on by fungoval. Len stačilo by ho trochu vyčistiť. Inak, takže tu je tá cievka a všímajte, tu keď som to rozobral prvýkrát, tak táto skrutka bola takto zatočená. Čiže niekto odstranil túto prakticky cievku, lebo tu sa nastavuje poloha tohto mechanizmu. Čiže keď to niekto zatočil na maximum, tak prakticky tá cievka nefungovala. Dalo sa to zapnúť aj napriek tomu, že tu nebolo napätie. Čiže teraz by som to nemal byť schopný nahodiť. Dobre, vypol sa to. Sú to silné mechanizmy, ono sa to nezdá, ale tie spružiny sú fakt veľmi silné. No dobre, tak toto zatiaľ nechám tak a ideme sa pozrieť na tú hotovú skriňu. No, konečne to tu vyzeralo niečo lepšie. Samozrejme, ešte tento bordel musím potriediť. Minimálne 50% z toho tu skončí hore na poschodí. Niektoré veci tu absolútne nepotrebujem, ako takéto hoblíky. Takže to nebudem dávať naspäť do tohto regálu. Ten regál je o polovicu menší, ale myslím si, že bude prázdny. Inak táto skriňa je fakt docela dobrá. Páči sa mi to. A keby to niekoho zaujímalo, tak to má asi 100 kg, možno aj viac. Je to fakt masívne. No, samozrejme, dalo sa to urobiť aj kvalitnejšie, napríklad už sa mi nechcelo s tým babrať, ale mohol som vyvariť túto dieru a poprípade aj toto sa dalo nejak upraviť. Neviem, kto to robil, ale je to také, no, ako keby to robil nejaký učeň. Ale nevadí, zase je to len obyčajná skriňa. Netreba to takto prežívať. No, ďalej ma čaká tento úsek, čiže toto sú káble od fotovoltaiky a konečne ich môžem zapojiť a zaklopiť si tú strechu, dať si tam izoláciu a urobiť tu nejaký ten závesný systém, ale to až niekedy v budúcnosti, má to času. Tú stavbu som robil viac ako pred 10 rokmi a keď to doteraz vydržalo, tak to vydrží ešte zo pár týždňov. No a teraz si idem vyskúšať, koľko vytlakujem na lavičke. Okamih pravdy. Túto lavičku som robil niekedy strašne dávno a to som ešte nevedel, ako to má vyzerať. Vtedy som ešte nenavštevoval posilovne, ale dá sa to ešte používať. Len samozrejme nie je to na 150 kg. Tu mám teraz 60 kg, asi tyčka 6 kg. Asi predstavte, čo to je 150 kg. To sa ani prakticky tu skoro nezmestí. Uvidíme. Dá sa to samozrejme nastavovať, ale dnes by som to už robil inak. Tie učka by som tu asi nedával. Ono stačí tam len takýto plochač. A samozrejme dá sa to aj do mínusu nastaviť, keďže aj mínus treba cvičiť. Ale inak neinšpirujte sa touto konštrukciou, lebo dnes by som to určite už robil inak. No a teraz je tu ten okamih pravdy. Dúfam, že sa mi nič nestane. Už to je minimálne 6 rokov. Som sám zvedavý. A kde si položím gimbal. Ak sa to nastavuje, takto. No, ale som si lavičku blbo dal. Thank you.
skill. To by som mal ešte dať. Som urobil chybu, že som si zobral len desiatky a keď tam dám desiatky, tak to bude 86 kg a to už asi nedám. Cítil som teraz, že sa mi chvejú ruky. 86 kg je veľa. Ale do mesiaca tam bude stovka určite. Takých 80 kg by som dal. Človek môže dať aj 200 kg, ale keď necvičí zo pár rokov, tak je mu to prd platné. Dobre, čus pri ďalšom videu.